Kdo vlastně jsi? Já jsem 46 ročně slobodný muž. Ty vlastně jako dítě, který v tom vyrůstalo, tak ty, když jsi vlastně odešel od rodičů, nebo už jsi se odstěhoval, začal si žít svůj život, tak ty jsi ještě byl svědek Jehovův? Já jsem vlastně býval dost dlouho, sa to hovorí, že mama hotel. Končíš tejto církvi, lebo žiješ so ženou jako v byte, no. Takže exkomunikácia. To vlastně by mala byť každý jeden katolík, který žije jako návolno, by mal být tiež vylúčený. A třeba mrzelo tě to, Martě, že tě vyhodili? Vieš čo, no mrzelo, nemrzelo. Neslaví Vánoce, že jo? Neslaví vůbec nič, akože, vůbec nič neslaví. Tam jsou věci, jako že bys neměl kouřit, neměl bys mít nějaký politický názor, odmítání, očkování, krevní plazmy a takhle. No právě, já jenom říkám, co píšu. Mě právě zajímá, jaká je pravda. Že občania treba sa chránit proti chorobě za očkováním, tak oni povedia ano. Keď Fiala rozkáže, dodržiavajte predpisy dopravné, choď 90-kou, choď 50-kou, tak oni to dodržiavajú, to by mal každý. Dámy a pánové, a co bude na Hero Hero s Martinem? Já jako takhle výřečnýho frajera jsme ještě nikdy neměli, veď? Jako musím říct, že informací máme víc než dost. Hele, my se omlouváme za to, že jsme dneska nebyli tak vtipný, ale ono nešlo ani mluvit. Takže se na nás nezlobte. Samozřejmě si myslím, že se z tohohle rozhovoru dozvíte hrozně moc věcí, je to tak, brácho? No určitě, hlavně si myslím, že tenhle ten díl nahrál všem lidem, kteří píšou komentáře, že my nenecháme nikoho mluvit a všem skáčem do řeči. Přesně tak. Dneska máte 100% úkaz toho, že neskákali jsme do řeči. Tak třeba na Hero Hero se dozvíte, proč byl vyloučený z Jehovovy komunity, z církve. Proč byl vlastně Martin vyloučený? Nebo proč vlastně svědci Jehovovi neslaví Vánoce, narozeniny a tak dále. Dále jsme probírali, jaký má názor na očkování proti covidu. Jak dlouho třeba zrovna Martin, který říkal, že na ostrově bude mít první tak jak dlouho ho doopravdy neměl? Nebo se určitě dozvíte, za co by vyměnil na ostrově Martin imunitu. A myslím si, že to není jenom, že to nejsou peníze. Hele, Martin vysvětluje, jak byl připravený na i ráno. Na rozdíl od ostatních mu fungovalo všechno. Přesně tak, nebo jestli by šel Martin do farmy, což se spekulovalo, dozvíme se i dále, jakou práci si hledá Martin na Slovensku a tak dále, jako těch témat je fakt jako strašně moc. Je jich hrozně určitě, moc, je jich hrozně moc. Vám přejeme krásný, příjemný poslech i obzor na nás a děkujeme vám všem za to, že podporujete a koukáte na Reality Show Podcast. Díky moc. Na herohero.co/Reality Show Podcast. Mějte se krásně, ahoj. Se, ahoj. Dámy a pánové, vítáme vás u dalšího Reality Show Podcastu. Jakub Děkan. A Jaroslav Holach. A máme tady veleváženého hosta. Instruktor z Prévidze. Přesně tak, a.k.a. samozřejmě Martin Konečný ze Survivoru. Marťas, ahoj, my tě zdravíme. Zdravíme tě. Děkujeme. Děkujeme ti moc krát, že jsi k nám dorazil. Že mají slovenský a český, jako mě to huba narastne. Dobře, dobře, odpovídej, jak jenom chceš, nám je to asi jako fuk. Ale máme na tebe pár otázek, které nás fakt zajímají, mě teda hrozně. Co tě přimělo se přihlásit do Survivoru? No prostě výhra, prostě tam, keď si dělník, alebo na Slovensku robotník, a je taká šanca, že vlastně tím, že sa prežiješ, netreba podať... Treba samozrejme podať výkon, no nejaký, ale netreba vyhrať majstrovstvá sveta v, ja neviem v čom, v lezení na skalu, hej, to by som nedal, ale proste prežiť, tak to som si povedal, že prečo by som neprežil a potom následne možno aj nevyhral. Takže to je jedna z motivácií. Ako takže peníze byly tam motivácie. No tak ale pozor, peníze zase. To chceš počuť to klišé, chcem si siahnuť na dno svojich síl, chcel som vedieť, kde sú moje hranice, chcel som si vystúpiť mimo komfortnej zóny. Tak je to... To sú... Všetci tam išli kvôli peniazom. Nebolo jediného. Išiel tam Pepa Kurka kvôli peniazom. Išiel tam Karolina, išiel tam Tomáš, išiel tam Matej. Každý tam išiel kvôli peniazom. Len na tú kameru, na tie mikrofóny, nejaké vznešené ciele spomínali. Pomoc neviem tomu, hen tomu, tamtomu, alebo čo. Žvásty, drísty, bláboli. Uh-huh. Každý tam išiel kvôli peniazom. Veď to tam bolo jasne. Mimo Jiží, ten už mal akoby zarobené, dá sa povedať, tým svojim nejakým životom, ale každý z tých aj celebrít bol motivovaný finančne. Málo kto
mis alebo muž roka alebo nejaký fotbalista, proste by nešli, keby neboli krásne motivovaní. Takže, takže nejaké tie postranné reči, ako chcem si vyskúšať a zažiť a neviem čo, to sú... To, dúfam, že ste nikomu nenaletili na to, čo tu vyprávali. Ne, my sa vždycky ptáme, my si máme svůj názor na všechno to, jako, takže, takže toho sa jasná, veď nikto sa nebude zadarmo tam za nič, alebo teda za vidinou toho ničoho sa tam... 3 mesiace... Nebude hladovieť. Nebude sa tam mučiť nedostatkom žrádla, proste absolútnym 24-7 s nejakými inými ľuďmi, s ktorými si... Napríklad som sa bavil s jednou účastničkou, že proste jej to tam už išlo na hlavu, pretože tí ľudia ju ignorovali. No Lída napríklad, hej, že proste jej... Ona tam stratila v jednom momente motiváciu, pretože tu tí mladí, ten vlastný kmeň, ju cítila to z každej strany, že ju chce vyhodiť. Mala tam možno pár takých, že... s Johanou alebo s Hanou, že sa teda že vydrža to tam, že tú alianciu s tou Barborou, ale všetci ostatní jednoducho stratila, takže motivovať sa niečím, že idem také tie vznešené ciele, to, na to nikto nikomu neskočí, to snad nikto proste neskočí, ste ani vy, ani diváci na to neskočia. Aha, aha, to takto sú dôležitá vec. Aj teraz ľudia naskočili do toho života, všetci, čo tam boli a musia zarábať, musia žiť, musia na živobytie, už akým spôsobom, či už je pekná tvárička, že teda áno, má na to postavu, teda ukáže nejaké plavky alebo nejaké pekné, one vlasy si pekne urobí. Ja momentálne nemám čo ponúknuť alebo nabídnúť. No, jedine nejakému predajcovi mačety alebo predajcovi a nejaké záhradné techniky, no, takže... Ale mačeta byla dobrá. A nebo by si mohl, hej, víš co, já jsem říkal, no, že by si mohl, no, jakou by si mohl ty udělat reklamu? No. Na mastičku na hemeroidy. Jo, například, no to určitě. To by bylo dobrý, to... ne? To by možná zarobilo prachy. Jo, jasně, protože ano, keď... Každý s tím má problémy. To ne. No, veľa ľudí s tím má. Hrozně moc. Hrozně moc. Hrozně. No. A teď si vím, že já znám fakt ze svého blízkého okolí strašně moc lidí, kteří s tím trpí. Jasně. A fakt to tak je, to je jenom o tom se nechce jako člověku mluvit, protože je to takový osobní, ale hrozně lidí tím trpí. Je to to isté, ako keď máš, ja neviem, alergiu na očiach, že máš oteklé oči, ano. Máš problém s kakáčom, takže proste to je to samé. Takže neviem, prečo to robí problém ľuďom sa o tom vyjadrovať. No, no, mám, mám oko, mám aj kakáč. Áno, áno. No tak vidíš, to, toto by som mohol skúsiť nejaký... Musíme niečo vymysleť, niečo musíme vymysleť. Farmaceutický priemysel, lebo momentálne to bude možno jedna z tých otáziek, že či som sa niekde uchytil, nikde som prekvapený. Na druhej strane nie som prekvapený, bolo mi to aj povedané z televízie, že odborník na influencer marketing mi tam povedal niečo v tom smysle, Martine, z vaši tváři si kto bude chcieť spojiť vaši nejaký výrobek? Nie, nie, nejaká reklamná kampaň? No žiadna. Řekl, ale, jo, řekl no, ti to takhle. Ten odborník, no, takže o tom je to, je, že a normálne to pociťujem, som 2 mesiace doma a nič, nič, žiadna. Mal som taký pokus, ujal sa ma taký Slováčisko tuto v Prahe, že bude ma zastupovať, kvázi bude mi pomáhať s nejakými nabídkami. To je človek, s ktorým ja som komunikoval. No, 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 Šimon. Že proste, že a keď mňa nikto neoslovuje, tak my budeme oslovovať. Dokonca sme mali akoby takú akciu Mestská časť Žepy, nejakú deti, deň detí. Už sme boli s niekým dohodnutí, s manažérom nejakým, ale zrazu, keďže vlastník tej haly je mesto, mestská časť, čiže nejakí poslanci predpokladám, nejakí lidi v sakách a v kravatách, zrazu na druhý deň mi volá ten človek, teda ten môj akoby ten zástupca, ten Šimon, že počuje, Martin, zrušili to, že zhora ich potlačili, nie priamo ten správca tej haly, ale že zhora. Tak niekto zhora, nebol môj fanúšik, tak sa mu nepáčilo, že moja tvár... Ja pritom by som tam normálne sa s tými deťmi a deň detí, čo je v Prievidzi Spartan, čo máme, tak normálne fungujem akože, takže, takže nie, nechápem, prečo nejaký poslanec v saku a viazanke, kravate, nebo jak to sa řekne? Jo, uspravať? Jo, kravata, kravata. Kravata. Tak tohle může být vlastně pěkná nabídka i pro naše fanoušky, kteří nás sledujou. Takže kdyby cokoliv někoho z vás napadlo, tak Marťa stají čeká na nabídku nějakou na spolupráci, takže... Minimálně fanouškové, kdo by chtěl,
Momentálne končím u tí lídy to bydlení na tých chatce. Povedala mi, že do června, to je ako teďko tento mesiac, jún, džún, po anglicky je po... je červn. Tak jestli má niekto rozumné, že chce, aby u neho bydlel teda Survivor finalista. Pomôžu. Pozor, Nelly výherce skoro. Skoro, no. Takže pomôžu. Niečo, jestli má nejaký dům a má tam voľnú izbu a akoby za nejakú tú ako symbolickú a za to, že sa tam vyspím, osprchuji a miniem nejakú elektriku, tak mu tam, ja neviem, okopem záhradku, alebo mu tam... Takže fanúšik... Tak to je nabídka, je to tady. Ale máš Survivora doma, vole. Máš doma Survivora, no, kámo. Človeka, co přežil. Kdyby som měl volnej pokoj a nemám, což je škoda, tak já bych si tě tam hned vzal. A Kubo, ty máš? Já nemám taky, bohužel. Já už sám sdílím pokoj. Jo, vlastně, ty sdílíš pokoj. Já sdílím pokoj. Já například v Prievidzi mám dvojizbový byt a sdílím to cizímu člověku, jakoby. A to je tvůj byt? Je to můj byt, jakoby vlastní, osobní. Na liste vlastníctva nejsem uvedený z titulu z nejakých starších vecí. Tam byla nejaká závada so zamestnávateľom. Takže je tam uvedený brácha. Ale ja mám dve izby, tak tú druhú izbu prenajímam. A vlastne žijem doma ja za 10 eur. Ja platím doma za bývanie 10 eur, lebo ten človek mi pokrie... Ten človek mi pokrie z tých 160, tých 150 si od neho vypýtam za tú izbu, za tú vodu, za tú elektriku. Takže ja žijem doma za 10 eur. Ten človek nemá internet, teda nemá telefón, nemá mobil, je to starší človek, 60-ročný, ktorý je veľmi vďačný, že proste, že som ho zobral ako bývať ku mne, lebo tá izba je prázdna už 8 rokov. Okay. A 8 rokov tak žijem proste, že keď tá priateľka nedarí sa. A... Takže 8 let máš spolubydlíci. jo, v Prievidzi. Takže pokryté mám, veľmi veľa peňazí mám ušetrených akoby za ten čas, no ináč by som možno musel žobrať alebo čo, alebo vyhrať. Alebo vyhrať Survivor. Martine, co je tvoje náplň práce? Co ty deláš? Momentálne som nezamestnaný. Jsi nezamestnaný. Jak som 33. nás doviezli na Švecha, doleteli sme, Survivor, bráchové mne vyzvedli. Miel som krásne voňavé žlté tričko, ktoré nepáchlo, bylo opraté. Extra, jakoby, tam spravilo nejakú koláž. Yeah. Martin v žltom tričku na tom letišti a s taký odor z neho vypustili, ako keby, ako že takú, by takú, no, ako dorobili tam nejakú takú paru k tomu nejakú. Pritom v Dominikánskej republike majú takisto práčky. Hneď, ako som skončil Survivory, som všetky veci drbol do práčky a opral. Extra, hovorím to pro extra. No, konečne sa tady dozvídáme pravdu. No, pretože my sme slyšeli, že v extra, ja neviem, jak si to tam měl, ten rozhovor, nebo neměl. Jsi tam měl rozhovor, viď? Jo. Měl som akoby taký priamy hneď rozhovor, taký z tých emócií úplne prvotných, proste som sa akoby tak vyznal. Mm-hmm. Povedal som všetko, dá sa povedať, tak ako som to cítil. Už potom ma tak ponapravovali. Ja som si ho pozrel znova ten rozhovor. Mm-hmm. Hejteri mi tam písali, že keď si pozriete ten rozhovor extra CZ, uvidíte, čo je to za človeka. Normálne som povedal, že som bol nespokojný, že som nevyhral. No. Mm. A nič na tom rozhovore som nevidel nejakú spätne, keď som si to pozrel. Normálny rozhovor, žiadne. To, že niekto povie pravdu, že som bol očakávaný výhry, s tým, že ja by som ten hlas Johane dal, tak som očakával, že aj ona mi ho dá, hoci som ju teda vyradil. Takže extra CZ bol taký rozhovor dosť teda priamy a nemám dôvod. Hoci potom mi následne, už teraz nenazývam nikoho zradcom samozrejme, už nazývam ho hráčom. Vlastne som zistil teraz všetci fanúšikovia, ktorí boli Tomášovi a neboli fanúšikovia Johany, zrazu sa stali fanúšikmi aj Johany, čiže vlastne Johana pobrala aj Tomášových, lebo oni, tí fanúšikovia, teraz už sú za ňu, že super krok, herný krok, dala hlas Tomášovi. Predtým jej nevedeli priznameno, celý čas ju tí fanúšikovia hejtovali, náš Tomášek a proti Johana, ale zrazu, keď dala ten hlas tomu Tomášovi, už je pre nich
najlepšia hráčka a už má 70 tisíc sledovateľov. Dosť. Ja mám iba 10, no. To... Hele... S týmto asi nejak neprerazím na svete. Třeba jo. Hele. Nikdy neříkej nikdy. Martina. Už 2 mesiace som doma, už dva aj mesiace, aj koľko ešte, už nie dneska 10. či 14. Dneska má brácha koľko rokov? 14. 6. Má narozeniny? Má. Rozmýšľam, Michal... Koľko máš rokov? Keď má 8 rokov menej ja mám 46, tak 38. 38, ročník ano. 85 je on, 5, áno. 38, takže dneska mám brácha Michal výročie. No, takže... Ja som sa ťa chtěl zeptat, tak zdravíme Michala, zdravíme tě, všechno nejlepší. Tohle vyjde trošku později, ale víš, že si na tebe Martin vzpomněl. Hele, já jsem se tě chtěl zeptat na to, jak jsi teďko mluvil o té Johance, že jestli trošku ty emoce z toho upadly. Víš, protože ty jsi se vyjádřil k tomu, že tě zradila. Jestli trošičku opadly ty emoce a že už to teď si řekl, že to bereš jako hráčský gesto. Nebo furt to bereš trošku jako to, jako zradu. Takto, aby jsme to nazvali správným slovom. V nějakom momente na začátku tej hry, alebo teda vlastně na začátku hry. V tom momente, ako náhle jsem to započul, keď Novotný prečítal, Ondra, zdravím, to šiesté meno, že Tomáš, mňa tam skoro, mal som tam kolaps temer, alebo jak by sme to nazvali, proste som padol k zemi a v tom momente, lebo hejteri, lebo nejaký člen štábu, ktorý tam bol prítomný, to samozrejme tiež dal verejne nasieť nejakým spôsobom, že som sa tam choval som sa primerane tomu, že som práve prišiel o 100 tisíc eur. Mm-hmm. Že ty hejter, ktorý mi tam furt píšeš, že jednoducho je to niekto člen zo štábu, česky hovoriaci, alebo z nový, alebo to je jedno, neviem. Myslíš, tam, že niekto to tam bol, niekto tam bol a videl to, že naozaj tá ona za mňou prišla, chcela mi niečo hovoriť, že, lebo som vedel, že kto mi, lebo chalani, Kristian bol pripravený vyštartovať mi gratulovať, takisto Kulhy, Tarzan, Barbora mi tam dala to srdíčko, ktoré ona dávala, takže vlastne som vedel, aj mi to chalani povedali, že Johana tam rozmýšľala celý čas na tej vile, že keď som mu vyradil, že dámy, nedámy, oni sa snažili trošku aj presviečať, že prečo nie, veď ja som jej byť ten hlas dal, keby ona mňa vyradila v tom súboji, dueli. Ja by som jej ten hlas dal, nech by mal Weimann akúkoľvek reč, krásnu, bohatú, kvetnatú, ľúbivú, citlivú, emocionálne zahratú, ako on to krásne spravil, emocionálne to ani zahral. Takže obdivujem jeho schopnosť trafiť na to citlivé miesto, kde mal akože zahrať, že našiel si tú skulinku, že aha, tak Martin vyradil Johanu. Johana teraz bude troška taká nalomená na tie hlasy dať Martinovi alebo nedať. Tak ja spravím tú reč, presne na ňu zameranú, pripomeniem ten môj život, od 15 som bol oné na ulici a ja mal slušných rodičov. Uh-huh. Môj otec bol horník, baník, alebo jak sa to povie, v dolech. Uh-huh. Mama Rozumiem. Bola zdravotnička. Môj otec neopustil moju mamu. Môj otec živil rodinu. Chodili sme do volenky, do Rumunska, do Bulharska, do Jugoslávie. Tak ja za to mám byť potrestaný, že som nebol na ulici, že som z dobrej rodiny, zo slušnej, kde sa nefajčilo, nepilo, kde sa slušne otec o 4 deti staral a bol členom Svedkov Jehovových a bol slušný človek. Takže o tom to hovorím. Ja už nie som. Takže to je taká vedľajšia, ako, lebo furt hejtujú tieto veci. Mm-hmm. Takže to, že som ja bol slušne rodine vychovaný, mňa vlastne diskvalifikovalo z toho, že som mal vyhrať súdaj, alebo nemal. Pretože on, Tomáš, bol z ťažkej rodiny, hento, zažil veľa vecí a nejakým spôsobom toto spomenul a nejakým spôsobom to tej Johane nejakým akoby dal červíka a ona sa začala teda, už rozmýšľala predtým. Obdivujem tu jeho schopnosť trafiť na tú správny žebiček. Na dobrú strunu. Na dobrú strunu. Mm-hmm. Ja som tam mal tú reč takú faktografickú, mi chalani povedali, že nemal som nič emocionálne, nemohol som. Takže vlastne to bolo to. Odbočil som od témy, ale vráťme sa k tomu, ako to pociťujem. Áno, v tom momente som to tak pociťoval. Aj celý večer som bol fakt z toho tam zničený. Proste som jednoducho človek. Práve takto to máš v ruke a niekto ti to zoberie, že šup. Takže aj následne na tej vile, to nedalo sa, ja som si tam nemal s ňou čo povedať. Samozrejme ten čas, to, prišiel som domov, už som sa dostal do reálneho života, nejakým spôsobom som už začal žiť, akoby reálne cvičiť,
Dva týždne som sa uzdravoval z hemoroidu. Mm-hmm. A to bola taká nejaká. Jednoducho som si pozeral aj tie časti. Stále ma to utvrdzovalo od zlúčenia. Neustále sme tam boli. Tomáš a Johana boli proti sebe. Nevedeli si prísť na meno. Na tých kmeňovkách on ju priviedol do plaču. Proste ma to utvrdzalo, že zatím, prečo. Zatím, co ty sa si zastával. No, ja som nebol... Ľudia mi ma dokonca... Martin, ty si tam bol ako jej hlídací pes, ako taký ten... Ako taký... Čo si... ako taký psík. Áno, držali sme spolu, preto som očakával, že áno, že... Takže ono ten čas... Teraz to finále som ani nevidel, ešte stále som ho nevidel v tom duplexu, som ho vôbec nevnímal, lebo tam som sa venoval fanúšikom. My sme videli. My sme ťa pozorne sledovali. A okrem fanúšikom som sa venoval aj fľaške piva. Jak to dopadlo nám, řekni? Bolo mi zlé, no. Na záver, lebo som málo jedol, iba jeden tvárok som zjedol ešte okolo 4. hodiny, málo som jedol a došlo mi zlé, no. Žalúdka, takže bolo to nepríjemné. Takže vlastne nemám ani chuť to finále vidieť, lebo zase mi to pripomenie to, čo som... Ten hnusný pocit. Ten pocit toho, že som to mal takto blízko a zrazu to tam nemám. No. Takže ako to beriem? Už to neberiem. Beriem to ako hrácky ťah, že proste Johana pochopila, že keď dá hlas Martinovi z Prievidze, ktorý nemá do toho showbiznisu, není tak pekne, nevie tak vyprávať, do toho showbiznisu má troška ďalej ako ten Tomáš, ktorý krásne vypráva alebo mluví na to proste aj na tých kmeňovkách. Hodne ľudí mu to akože hezky to podal, krásna reč, má to proste v hlave uspořádaný nebo co. Jednoducho áno, má tú výhodu nejakým spôsobom. Ja som pracoval posledný pol rok s chlapíkom v jednom aute, tam nebolo nejaké pozdvíženie, že progres, čo sa týka mluvení, ešte Tomáš 6 rokov robí v posilovne, musí mluviť s klientama na úrovni, má ten progres, ja som ho nemal, ja som mal skôr stagnáciu alebo dokonca klesanie. Takže áno, zrejme s týmto smerom už teraz aj vidím, že Tomáš si pozval Johanu na nejaké nutrend natáčení, nejaké také V Olomouci, hotel, jedení, cvičenie, meranie tuku, neviem čo, nejaká takáto fitness záležitosť. Takže vlastne to spláca. Ja by som mi to splácal tiež, každému jednému by som, chlapi, ideme spolu niekde, by som ich zavolal. Takže vidieť, že áno, mala to dobre Jovanka pekne premyslené. Radšej dám hlas tomu Tomášovi a môžem sa lepšie do toho showbiznisu. Zoberiem si aj tých jeho fanúšikov, lebo vlastne mi to pekne spravia ako krok, že teda mi to ocenia ako dobrý hrácky krok. No. Takže rozumiem tomu, že nakoniec to bol pre ňu výhodnejší ťah a prečo by teda ho nespravila. No. Takže z môjho pohľadu to bolo také, no, že fú, veril som tomu, že ten hlas dostanem, nedostal som ho. Hrácky krok, no stáva sa. Ja by som jej ho dal. A nemyslíš si, Martine, promiň, že tě ještě nenechám, hned tě pustím ke slovu. Nemyslíš si, že to bylo taky to, že ty jsi porazil a ty jsi byl ten, kdo jí vlastně před tím finálem dal tu stopku? Další důvody, prečo by to tak mohlo být, ano, jsou tie, že ano, velmi jsem se tam potěšil, keď jsem, už jsem to opakoval, už to opakujem asi pětýkrát, těšil jsem se z toho, že jsem vyhrál ten duel. Netešil jsem se, že koho jsem porazil. No, tá radosť bola z toho víťazstva. No. Áno, aj som to tam rozkopol, hulákal som tam. This is Sparta. Proste this is Sparta, áno. Tu je zase tá Tomášová, tá ešte maličko, áno, tá vyššia, akoby taká veľkosť odo mňa, že vlastne keď porazil Bezdekovou, alebo Andrejku, porazil Pepu, tak potešil sa asi týmto spôsobom. Hurá! A potom hneď ich išiel objať, to. Ja som jej tiež povedal hneď po tých 15 sekúndach toho hulákania, že ma to mrzí proste, ale že som mu vlastne musel poraziť, ale bola to ďalšia priečka. Ja som to povedal na kameru. Ja sa vzdávať nebudem. Mňa bolí ten kakáč. Keď sa idem na záchod spraviť potrebu, tak ma to začne, lebo tam bola rana, zašívaná rana. A plus ešte nový sa spravil, hebonoid. Aby bolo jasné, ja som vlastne išiel do nemocnice tam, odrezali mi jeden hemoroid, ako si predstavme, že
je to takéto gulaté. Jedna časť sa spravila tu, to mi zašili, to bol ten zákrok, ale vylez mi ďalší na druhej strane, na tej druhej časti. No. Takže vlastne, ale s tým už som nešiel do nemocnice s tým, lebo zase by to bolo nejaké, už by ma načisto akože odstavili. Odstrihli, veď. Lenže tu hejteri stále hovoria, ty si bol neschopný zdravotne, mal si odstúpiť. Tam nebo... Moment, ja som mal ruky, ja som chcel súťažiť, ja som chcel hrať, len ten doktor povedal, napríklad tam, kde sme sa držali takto hore, kde vyhrala Karolína, veď tam som nemal skakačom nič, ten doktor, padneš do bazéna, je tam voda sladká, tam sa ti môže infekcia. No tak mi zastrieká, že oným nejakým sprejom proti, nie, ja ťa nepustím. Takže ja to nebolo tvoje rozhodnutie. Nie, ale keby to bolo moje rozhodnutie, samozrejme, ja som chcel ísť na každú súťaž. Uh-huh. Bola tam tá jedna súťaž, kde oni stali na takom ihlane, ale to už bolo asi týždeň potom a boli tam 4 ihlany, reku, super, idem do boja. A boli sme 4 vtedy už. Nie, traja. A tam jedine, že si musel kvočať, alebo jak to poviete po česky, musel byť v tom podřepu. Áno. Tam sa mohlo stať, že a ťahal si ten kbelík s tou vodou. Vím. Takže tam sa ti mohlo stať, že by sa mi to troška, ale tak keby bol duel, že kto je väčšie ho... alebo kto rýchlejšie sa... tak tam by som prehral, lebo ma to bolelo. Kámo. Tam by som prehral. Ale taký duel nebol. Bol duel s rukami. To je strašná škoda. Škoda, že nebolo. Tam bol duel s rukami, tam bol duel s hlavou rozmýšľať, tam bol duel s rýchlejšie nohami, prepletať nohami, alebo byť na balanse. No. Takže ťa napustili oni, protože vlastne ono jde o to, že ty si říkal, že když niekto jde do nemocnice, měl by odstúpiť. To som říkal z titulu toho, že tam ano. Ja som sa vrátil a bol som schopný pokračovať, i keď som nebol schopný napríklad rozbíjať kokosy, že teda pri tom údere som pocitoval bolesť nebo niečo takého. Áno, teraz si protirečím, áno, ale napríklad ani Tomáš sa nepýtal do nemocnice, doktor ho akože poslal. Rozumiem, ja to Nameral mu tam nejaké tlaky, nejaké tepy, on sa vysílil pri tom hľadaní tej imunity a Kateřina tam nejakú slabosť mala, nejakú či tlak, alebo čo. Uh-huh. To je rozdiel, keď ona by začala bežať, alebo nejaký duel a zrazu by tam odkvecla, odpadla. Ano. No neby sa stalo maximálne to, že by mi začal ten hemoroid trocha krvácať, lebo čo. No tak by som si to ucpal, alebo čo. Papírom zastrikal sprejom proti dezinfekcia, vybavená vec, ale ja som bol schopný. Uh-huh. Takže som chcel... No a teda, keď hovoríš, prečo teda, tak som sa potešil z toho víťazstva, hoci tak neprimerane. Mohol som sa menej. Následne ešte tam mi definujú, že Martin, tá Johanka sa tam o teba starala, vlastne ty si tam vlastne, to Karolina tak spomínala, Martin, ty si naberal silu, ty si tam oddychoval, ležal, ale všetci ostatní čo robili? No, Tomáš bol na pláži, tiež kvázi meditoval, pozeral do slnka, tiež nerobil, že by fyzicky sa... Johanka mi podávala vodu. Martin, chceš vodu? No chcem, tak podaj. Ďakujem. Martin, chceš kokos? No, ďakujem, podaj mi, no. Tak ako fakt som ho rozbíjať nemohol, ale vylúpavať som ho mohol. Ale 68 dní som ja tam vláčil tie kokosy, som ich rozbíjal. Nosil drevo. A zrazu, keď som 1, 2, 3 dní bol trocha neschopný a nejaké pančucháče, aj tie pančucháče, ako tie, to bolo kvôli krvnej zrazenine, že ten, tí doktori mi nasadili. Normálne ten doktor tam povedal priamo, že 2 alebo 3 hodiny. A ten druhý doktor, či ho zle pochopil, že 2 alebo 3 dní. Ty kokos, ja som to tam 2-3 dní zbytočne vláčil a to sa má 2-3 dní, 2-3 hodiny potom, ja som to dobre rozumel, povedal, že už to má mať po 2-3 hodinách, aby tá krvná zrazenina, keby náhodou, že sa neutrhla, aby ten tlak z tých, to sa bežne, takže vlastne... Oni sa dávajú kvôli tomu i niekce do břicha, aby sa ti nedělali sraženiny. No. Takže vlastne Johana mi jedenkrát tie pančucháče natiahla v poriadku, poďakoval som, ale to nemôže byť, že proste, že sa vysilovala, alebo ja som tam naberal sily. Keby sme išli bežať spolmaratón, alebo nejakú, ja neviem, hodinovú súťaž, ale my sme tam 3 minúty takto držali na balance, to tam nešlo, že som, ja som tam naberal sily. Ja som tam naberal tam sily každý. Viac menej som, ja som tam bol v tých, že ma to bolelo a ľudia hovoria, že bolelo, nebolelo. No áno, tam som dostávali sa aj lieky od bolesti.
keď som ráno išiel na potrebu, ma to bolelo, potom som dostal liek proti bolesti, ma to prestalo bolieť a na tom dueli nastanú endorfíny a všetky tieto hormóny a oxytocíny a neviem čo a zrazu adrenalín a ideš a že ideš vyhrať a nie, že ťa bolí kakáč, tak som vyhral. No. Mm-hmm. Takže vlastne, že nedocenil som si tú starostlivosť, že som mohol povedať, áno, je to pravda, keď ona sa spýtala, že tá bola otázka, že kto je tvoj priateľ. No, mohlo ma napadnúť, že si to ty, si to nenapadlo ma fakt nejaká ducha plná odpoveď v tom momente. No, to, keby som mal písať slohovú prácu, že zadanie je, kto je tvoj priateľ, v škole mi zadá učiteľka, tak na druhý deň mám 5 stranovú prácu na tému, kto je môj priateľ, ale v tom momente ma nenapadlo také ducha plnou odpoveď, no, kto je tvoj priateľ. No, takže to boli teda ďalšie ten dôvod. Mm-hmm, mm-hmm. Marťas, ty si vlastne teďka zmiňoval to, že si myslíš, že to jedno z tých hlavných gest, kdy Tomáš vyhrál, byla ta řeč. A já teda si myslím, jestli máš pro mě názor jako já, nebylo to náhodou to gesto, že se chytře usmířil s tou Johankou předtím? Aj to bylo jedna z těch, že vlastně chytře usmířil. On vlastně, já jsem a ten kakáč a išel jsem už na pláž čakat, lebo hlásili, ide loď. Uh-huh. Zrazu jich 15 minut nikoho nebylo. Čo je? Tak on si ju tak odchytnul a že ideme si to vyžíkat, ale... Ja som sa s nikým tam nevadil, celý čas som s každým bol za dobré, ja som si napríklad s nikým nepotreboval nič vyžíkávať, vysvetľovať. To moje, ja neviem čo, schovanie alebo nechovanie. Maxima je tam s tou Terezou na začiatku, ale tam tiež nebolo, to nebolo nič, to tam, tam to ani to môžeme preskočiť. Ja som sa tam veľmi slušne k tým dievčatám správal. A mimo ne, oni potom jako říkali, že ty si vlastně chodil i, ty si masíroval Johanku, masíroval Máru. Si holky. No, je to tak? No. A no, dobrý, ne? Dobrý. No, takže vlastně na to jsem byl dobrý, hej. Nie. Opravil jsem jim tam klec, Johanka našla klec na ryby. Kdo jim opravil? Tomáš? No nie, já. To jsem spomenul v té reči. Zohnal som toto som robil pre ten kmeň a to nestačilo. Takže áno, chytre, vlastne on si to potreboval s ňou vysvetliť, áno, chytre si to vysvetlil tesne predtým a akože ja som ti neveril dovtedy, že to hráš čistým srdcem a teď som ti to uviežil, že to hráš čistým srdcem. No, áno, krásne, šikovné. Ale obdivujem tu jeho akože... že na to prišiel, ja musím sa na tú chytrosť, že ja sa musím s tou Johanou uzmieriť, čo keď teraz... Třeba to bude ten jej hlas, ktorý bude ja potrebovať. To na ňom obdivujem, že to trafil, že trafil presne, kde treba zabrať, alebo teda spraviť tú prácu, tú reč, tú nejakú tú ako presne, neviem to teraz vyjadriť, on by to krásne rozumím, teraz... Rozumíme, co on myslíš. On by to teraz krásne povedal. Ako berem, a to teraz nie, že som... proti Tomášovi. Tomáš bol môj hráč, spoluhráč, protihráč. Úplne v pohode. Budeme natáčať. Tomáš, ja som s ním za dobre. Len hovorím, že teda obdivujem tú jeho schopnosť nájsť to miesto, kam zamieriť. Ja som to tak nájsť, že strelí ten šíp, ako som to vtedy na tej kmeňovke hovoril, že strieľa šípy do našich hrad, že prečo si nestrieľa do vlastných hrad, lebo on to tak celý čas vyprával, že chce naštartovať tú hru. Tak ale on štartoval hru furt len tak, aby sme my uhrali za jeho, aby to bolo v jeho prospech a my sa sami vyraďovali, modrí. Tak to, taký tak to hral dobře, ale hral to dobře. No, nie, tak ale on furt toto vyprával, že teraz sme tu čierni, hrajme to ako čierni, ale myslel tým, modrí, hrajte sa tak, aby ste sa vystrieľali vy sami. No, tak to je čo. Takže obdivujem jeho schopnosť vedieť, trafiť na to správne miesto. No. Takže ja som to neodhadol, to správne miesto. Marťas, ty si vlastne považovaný u, vlastne dá sa říct, u väčšiny spoločnosti ako jeden z nejvíc kontroverznejších účastníkov. Jak ty sám to jako vnímáš, túhle tú pozici? Nechápem, kde vznikla takáto nejaká fáma, že ja som kontroverzný. Som bol, to vzniklo možno na základe toho, že prvá tá kmeňová rada, že všetci tam nadávali, sprosto vyprávali, len možno ja som... Neviem, ani spätne si to nejak neuvedomujem, spätne, že možno som pochválil niekomu pekný zadok, ako aj Žaneta mi raz povedala, že Martine, tebe stačí povedať, že máš hezký oči. Nemusíš hovoriť, že mám pekný veslársky zadok, lebo ona veslovala, že máš zveslovanie peknú, pevnú co. Nikdy som nepovedal, že ty si sprostá
ako si to, ako si to postavila ten prístrešok. No toto som nikdy nepovedal. Ja nikdy, keď mne bývala frajerka povedala mne, že som sprosto, tak som je poprvý a posledný krát si mi takto sprosto povedala. Nemala si dôvod. Keby si aj mala dôvod, tak mi to povedz inak. Takže ja som tam nikomu sprosto, žiadne ako priamo ty. Možno, že som sa takto vyjadil, že máš krásne, pekné kozy, alebo niečo v tom zmysle. Ale som nikdy nepovedal, že ale čo sa týka, že ty si hen taká, alebo taká. S každým som tam slušne vychádzal, však to, keď sa teraz Hanky opýtáš, alebo Lídy, alebo aj Joanny by si sa spýtal, aj koľkoľvek Bári, okrem Terezy samozrejme. No. Aj Karolíny, kohokoľvek, keď sa opýtaš, tak ako, neviem, kde vznikla fáma kontraverzný, tak možno, že som priamo povedal niektoré veci. Ako, každý to zaobaloval, dosť bol tým známy Adam, že to krásne vedel povedať, aj Barbora vedel, Barbora študuje právnickú školu, aj Adam vedel tak krásne zaobaliť, tak diplomaticky. Ja som povedal priamo, tuto je silný hráč, treba ho dať von, myslel som Dinomáša, ešte jednoducho, to, že sa tam vyjadruješ priamo, spraví z teba kontraverzného hráča, tak netuším. Hele, já se zeptám, Marťa, když se teďka bavíme o tom Tomášovi, tak jednou za tebou přišel a řekl, a Tomáš za to, že si mi to nepřál. Pamatuješ si to? Hej, že teda vtedy Tarzan vypadol, Adam, tedy, keď ťahali takú... Ano. No normálny, herný, tak Tomáš za to, no, akože... Takže je to tak, ne, že jsi mu to nepřál, tak chtěl si vyhrát ty, ano. Já tomu rozumím. A on za toho přišel a řekl, a to máš za to, že jsi mi to nepřál. No, že vyradil prostě toho Adama, že vlastně my jsme, já jsem to jediný tak dost priamo pohovoril na těch kmeňovkách, že jsou tu stále ty modrý, jsou tu červený. Červený si že vraj údajně štyria, keď išli ku nám, sa stěhovali, že Tomáš jich nehal prísahať, že Andreju, Pepu a ještě kdo tam byl, Karolina, že my červený. Dármo sa tam budú hráť červený alebo modrý. Žaneta hneď preskočila samozrejme, neviem ako to teraz je s ňou a s Tomášom, ale hneď preskočila, to bolo 6-5, takže hráť sa na niečo, to proste nemá význam. Super, ja si myslím, že co se týče naší YouTube-ový části, tak máme jako hodně... Máme toho dost. Hodně informací. Marťas, my se teďka rozloučíme s našima divákama na YouTube a budeme ještě pokračovat dál v rozhovoru, takže určitě se na tebe můžou těšit, protože tím, že seš možná fakt jeden z nejvýřečnějších... Což nás baví. Za to jsme rádi. Kučky tu bolí. No my jsme tu měli skoro úplně všechny, jako. Fakt? Jo, no, skoro jo. A takže budeme určitě nadále pokračovat na Hero Hero, takže se určitě na Martina můžete těšit i tam. Takže díky moc. Zatím moc. Dámy a pánové, a co bude na Hero Hero s Martinem? Já mě, jako takhle výřečního frajera jsme ještě nikdy neměli, viď? Jako musím říct, že informací máme víc než dost. Hele, my se omlouváme za to, že jsme dneska nebyli tak vtipný, ale ono nešlo ani mluvit. Takže se na nás nezlobte. Samozřejmě si myslím, že se z tohohle rozhovoru dozvíte hrozně moc věcí, je to tak, brácho? No určitě, hlavně si myslím, že tenhle ten díl nahrál všem lidem, kteří píšou komentáře, že my nenecháme nikoho mluvit a všem skáčem do řeči. Přesně tak. Dneska máte 100% úkaz toho, že neskákali jsme do řeči. Tak třeba na Hero Hero se dozvíte, proč byl vyloučený z Jehovovy komunity, z církve. Proč byl vlastně Martin vyloučený? Nebo proč vlastně svědci Jehovoví neslaví Vánoce, narozeniny a tak dále. Dále jsme probírali, jaký má názor na očkování proti covidu. Jak dlouho třeba zrovna Martin, který říkal, že na ostrově bude mít první tak jak dlouho ho doopravdy neměl? Nebo se určitě dozvíte, za co by vyměnil na ostrově Martin imunitu. A myslím si, že to není jenom, že to nejsou peníze. Hele, Martin vysvětluje, jak byl připravený na i ráno. Na rozdíl od ostatních mu fungovalo všechno. Přesně tak, nebo jestli by šel Martin do farmy, což se spekulovalo, dozvíme se i dále, jakou práci si hledá Martin na Slovensku a tak dále, jako těch témat je fakt jako strašně moc. Je jich hrozně moc. Vám přejeme krásný, příjemný poslech i obzor na nás a děkujeme vám všem za to, že podporujete a koukáte na Reality Show Podcast. Díky moc. Na herohero.co/ Reality Show Podcast. Mějte se krásně, ahoj. Každý deň, to sa mi nezadarilo. Jak to? No, tak ako odišiel som kvôli tomu, že som mal frajerku. Áno. A v zápätí ma po roku asi kopla do
No, zpátky jsem si nevrznul, kamaráde, to je, to mi už aj na hlavu leze. Ty jsi byl ten, který tam prohlásil, že bude mít první ale na ostrově. Moment, moment, na prvých dvou castingoch jsem zaujal tým, že jsem si dal spartianské hadry na sebe, helmu, meč, kopiu, sandále kožené, dal jsem si taky červený pláž, jako z toho filmu. No, fakt? Ten Leonidas. To ani král. Nevíme, to tak, ani nevíme. Teraz, keď tam budem já, tak bude. Ale, dobře, ale dobře. Tak, samozřejmě, kebych tam chcel být, tak nebráním se, je někde v džungli. Žaneta tam išla po Tomášovi, takže vlastně ostal tam nikdo. Lída má o 10 rokov. No a co? Nie, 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 pardon. Tu na... Nespájajte ma s Lídou. Hej, nespájajte ma nejakým spôsobom s Lídou. Udělal bys to? Vymienil bys to? Tu imunitu? Jako teď doopravdy, jako chlap s chlapem se bavím. Četa tam boli fakt, že krásne. Byli krásne. No, boli vybraté pekné dievčatá. Nás ani ty holky vlastne nepřitahovali, my sme koukali spíš skrze, nie? Jak si to měl ty? To vlastne? Bolo tam 90% tých myšlienok smerom to jedlo, nažrať sa, ale... Ja mám asi vyoperovaný hlad, ja som ten hlad nepocitoval, nemal som žiaden super problém, ani krče v žalúdku, aha, normálne som si musel uľaviť raz, no akože... No, fakt? No, takže jednou za tých 60-70. Ale ja si myslím, že jednou, co ako na tom nic není, i kdyby víckrát. Ako. Bola tam aj tá medička krásna, ona tá černoška bola... Fú, fakt, že to bolo proste tá jedna, už ani neviem, jak sa volá, oni boli všetky, ako mne sa v tej hlave, že... A zrazu... Tak, a už teda... A bylo to. A bylo to, tak som išiel doma. No, lebo videli, že sa mu celkom súťaži darí a možno, že by mohol aj tie peniažky vyhrať. A kto vie, či by sa tá rodina nechcela aj deliť o tie peniažky. Takže možno jedine, čo sa zmenilo alebo nezmenilo, vlastne stále som bol ten chudobný Martin, ktorý žil zo dňa na deň a stále je to tak isto ako teraz.